Ministri zahraničných vecí členských krajín Európskej únie sa na svojom poslednom stretnutí dohodli, že vytvoria riadiace a plánovacie vojenské stredisko Európskej únie, ktoré by malo pomáhať pri koordinácii a plánovaní vojenských misií zameraných najmä na región Afriky, teda napríklad na krajiny Somálsko, Mali alebo Demokratickú Konžskú republiku. Toto stredisko má pomôcť plánovať a pripravovať výcvikové a tréningové misie. Tento krok je určite krokom správnym smerom, pretože posilní autonómnosť Európskej únie vo vedení vojenských misií a operácií. A je to vlastne krok, ktorý nadväzuje na viaceré stretnutia európskych lídrov, ktorí sa v roku 2016 dohodli, že budú posilňovať obranné schopnosti Európskej únie aj prostredníctvom takýchto nových iniciatív a nových aktivít. Na druhej strane je dôležité povedať, že vytvorenie takéhoto strediska vytvára určité obavy z duplikácie aktivít a činností. Väčšina členských krajín Európskej únie je zároveň členmi aj NATO a samotná aliancia má už rôzne aktivity a strediska, ktoré vlastne podnikajú aktivitu smerom k africkému regiónu. Jednom z nich je také situačné a monitorovacie centrum, ktoré vzniklo na južnom veliteľstve aliancie v Neapole, práve ktoré sa zameriava na monitorovanie situácie v Afrike a na sledovanie hrozieb vzniku terorizmu a podobne. Takže určite je to krok správnym smerom, na druhej strane vzniká obava z duplicity. Problémom Európskej únie totiž nie je ani tak nedostatok štruktúr a mechanizmov, ale práve je to nedostatok politickej vôle medzi jednotlivými európskymi krajinami, ktoré by vlastne zapojili sa do týchto iniciatív.